Keď sa zvečerilo, zišli jeho učeníci k moru. Nastúpili na loď a plavili sa na druhú stranu mora do Kafarnauma. Už sa zotmelo a Ježiš k ním ešte neprišiel. Dul silný vietor a more bolo rozbúrené. Učeníci veslovali tak 25 až 30 stadií, keď videli Ježiša kráčať po mori. Keď sa blížil k lodi, zmocnil sa ich strach. Nebojte sa. To som ja. Chceli ho vziať na loď, ale loď bola už pri brehu, ku ktorému sa plavili.